Tento príbeh bol napísaný ešte v roku 1941 a je z knihy Rada starého diabla mladému. Možno vám tak trochu bude pripomínať i dnešné časy. Mladý diabol sa rozhodol ísť za starým diablom a zistiť, ako sa mu podarilo zabiť tak veľa ľudí. Starý diabol mu povedal: "Počúvaj, mladý, zabiť je ľahké, ale zabíjať pomaly, to je už iná šálka kávy. Zabiť čo najviac ľudí sa ti podarí práve vďaka nášmu najväčšiemu pomocníkovi. A tým je." Mladý diabol sa nevedel dočkať odpovede a tak začal hádať, kto by to len mohol byť. "Nie je ťažké na to prísť," pokračoval starý diabol. "Tým pomocníkom je strach. To však nestačí, pretože človek zo strachu len tak ľahko neumrie. K strachu treba ešte jednu vec. Určite si zvedavý, čo je to, čo zabíja ľudské sny o krajšom živote a dostáva ľudí na kolena. Prezradím ti to už zajtra v druhej časti tohto príbehu. Sleduj ma pozorne a budeš prekvapený, ako to celé skončí."